The most valuable asset you have in business is your reputation. To najdôležitejšie a najcennejšie aktívum, ktoré máte vo vašom podnikaní, je vaša reputácia. And your reputation is affected by two factors. A vaše renomé alebo reputáciu ovplyvňujú dva faktory. The first factor is the quality of your product or service. Prvý faktor je kvalita vašich služieb alebo produktov. And the second factor is your services to your customer when you sell your product or service. A druhým faktorom sú služby, ktoré ponúkate, keď predávate produkty vašim zákazníkom. Companies today spend $1 billion a year in market research. Spoločnosti na celom svete míňajú miliardy dolárov na prieskumy trhu. And the whole purpose of market research is to ask customers, what do you think about this company? A vlastne celým účelom prieskumu trhu je zistiť, čo si zákazník myslí o danej spoločnosti. When you think of this company, what words come into your mind? Keď sa zamyslíte nad touto spoločnosťou, aké slová vám napadnú? And this determines if people will buy from you, or whether they will buy again, or whether they're satisfied, or whether they will tell their friends. Od toho potom záleží, že či ten zákazník od vás kúpi, či kúpi znova, alebo či je spokojný s daným produktom alebo službou, respektíve či o nej povie aj svojim priateľom. This is so important that you cannot allow customers to come up with their own words. Toto je také dôležité, že nemôžete zákazníkom dovoliť, aby prichádzali so svojimi vlastnými slovami, ktoré si sami vymyslia. Everything you do must be designed to cause customers to think about you in a positive way. Všetko, čo robíte, by malo byť namierené na to, aby zákazníci o vás rozmýšľali pozitívnym spôsobom. Many years ago, a company started off called Federal Express. Pred mnohými rokmi bola založená firma Federal Express. Do we have Federal Express here? Aj tu na Slovensku je Federal Express. The idea of the company was that they could deliver a letter overnight. Myšlienka, na ktorej stála celá tá spoločnosť, bola, že oni dokážu doručiť list z jedného dňa na druhý deň. The mail services were very slow, and sometimes it would take 5 or 6 days for a letter to be delivered. V tom čase poštové služby boli veľmi pomalé a niekedy trvalo 5-6 dní, kým list prišiel ku svojmu adresátovi. Sometimes it would take 2 weeks. Niekedy to trvalo 2 týždne. So they felt there was a market opportunity for overnight delivery. Oni teda mali pocit, že na trhu je určitá diera a že je tu priestor na doručovanie zásielok z jedného dňa na druhý. But the cost for Federal Express was 30 times the cost for a letter. Ale cena doručenia listu prostredníctvom Federal Express bola 30-násobne vyššia ako cena bežného listu. So they had to convince people that it was very easy and convenient to use Federal Express. Museli teda najprv presvedčiť ľudí, že je veľmi ľahké a veľmi pohodlné používať služby Federal Express. So here's what they did. Spravili teda následovné.